Ahojte dievčatá, mám tu haul dnes z DM-ky, je toho veľa a začneme dekoratívnou kozmetikou. Je tu od Catrice, tento som kúpila vo Vzlave, je takéto zlatistej farbe, je to rozjasňovač na tvár, malo by to nejako upraviť tvár. Catrice, tak to vyzerá. Potom to je vo Vzlave som kúpila Catrice. Potom som kúpila takýto ako bledá káva vyzerá lak, tiež akciový, ktorý stal euro 95 na 95 centov. Potom som hľadala ruž, mám Alverde,